Nefňukaj, neskuč, Gašparu. Ručičky, nožičky, prstičky, prstičky, ručičky, nožičky, prstičky, prstičky. Gašparu! To půjdu, Rulando i Edimundo, vymalovat očiská, až vás zuvidí a takto sfotografovanou v papieritom fotografickom. Á, Gašparu, duet ten žobrácky mňa už niviac neinteresuje. Kto to? No kto to? Kto to tu? No kto to tu? No idi nazri spiachaj, Dilino. Trialim! Krásna! Jest to mužský, čo vo vráta bubnoval. Mužský? Vybubnovať ho zpětky. Ič! Prezent! Tože ste priateľu, milčky? Posol, podzemského kniažaťa. A prichádzam sa spopýtať, či by smel on spovážiť sa vašu rúčku žiadať. Rúčku žiadať? Keby ste chceli pojmuť hostia manžala. Hostia manžala? Daj. On má monumentálnu slávu vám vešťuje. Však pod podmienkou tou. Čo za podmienku si žiada kniažo podziamsky? Musíte žiadačov dvoch o ruku vašu i hnečky zmrdáš! No i potom, taj? No čože? Neodporujem! Mňa duje ten žobrácky už ani viac neinteresuje. No i potom musíte hlavy duetu toho zmordovanýho svojim ďatkom sťa prezent predsunúť. Sťa prezent predsunúť? I keby s prezentom tým nemali spokojnosť i ich zmordovať! Neodporujem! Oni samotní pričinili sa za taký hrúzny kaniak svoj... Keď všetko to skonáte, spatríte, že kniaža vás miluje i šťastnosť v objatí jeho znáť. Nože, čo mám kniažaťu podzemskému spovedať? On, že bránu má u mňa na furt stavoranu. Daj ja učiním na spokojnosť našu i vašu. Do toho času vy uchrániť sa musíte, sťa drahokam pod nebom najvzácnejší. A nie! Adie! Gašparu! Krásna! Ten nemal u mňa interes. Pli! Bo zgebrený bol sťa diablo prikotli na hriašných. Pli! Gašparu, ty prostý! On posol z cudzých krajov bol, kde ľudky sú čarné sťa uhliečiarné. No na teraz. Dom tento daj do sporiadku, by sme kniaža v noblesnosti spriviatali.